No ja si myslím, že za väčšinou vecí, ktoré sú pri ženskom tele po porode, je veľa hanby. Mala som obdobie, kedy som mala viac chýl, ako mám teraz a mám pocit, že som sa cítila sebavedomejšie, než sa cítim teraz. Kde sa to zobralo, taká neskutočná prísnosť. Začnem správne zdravo dýchať, je obrovská šanca toho, že zrehabilitujem aj bez toho, aby som musela cvičiť. Tak nešla by som si zabehať po porode ani prvých 6 týždňov, ani prvých 16 týždňov. Minimálne 2 roky trvá, kým sa žena dostane z prvého pôrodu. Tá téma nás, matiek po porode, že sme veľmi zraniteľné, že zrazu potrebujeme, aby sa o nás niekto staral. Tam sa presne otvárajú tie témy, že či veríme, že si to zaslúžime, aby nám niekto pomáhal. Som si 150% istá, že to, akým spôsobom rodíme, ovplyvňuje našu poporodnú rehabilitáciu. Aj vaginálny pôrod, aj cisársky pôrod je trauma. Dla mňa je fantastické chvíľu stať na mieste. Ahoj, ja som Petra Támová a ty práve počúvaš podcast o materstve, vzťahoch, starostlivosti o seba a mnohých iných témach, ktoré ma zaujímajú a ktoré chcem prinášať aj tebe. Verím, že ťa tento čas pre seba vyživí. Prajem ti krásne počúvanie. Ahojte všetci, vítam vás pri dnešnom podcaste a do dnešného podcastu som si pozvala veľmi vzácnu hostku a to Zuzku Kadukovú, ktorá stojí za programom a za teda konceptom Trinity Concept. Zuzka, vítam ťa tu, ahoj. Ahoj Peťka, ďakujem. Veľmi rada, že si prijala pozvanie, vlastne si mojou prvou hostkou v podcaste. Aj keď takto online, tak sa teším, že sa takto vedeli spojiť, ty z Bali, ja tu zo Slovenska. No a ja ťa teda vnímam, ak môžem povedať, tak ťa vnímam ako ženu, ktorá vie veľmi krásne prepájať telo a dušu a že to vlastne robíš vo svojej práci veľmi tak vyvážene, že sa mi to veľmi páči, že tam není iba cvičenie alebo není to iba nejaká možno ezoterika, ale že to veľmi krásne spájaš a to ja na tebe tak obdivujem, že je to pre mňa veľmi prínosné. A teda stojíš za konceptom Trinity, kde vlastne sa venuješ programom na diastázu a na rehabilitáciu pánvového dna, ale otvorila si už aj nejaké iné programy, ako je Infinity a tak ďalej. O tom sa porozprávame, ale iba teda takto na úvod by som chcela povedať, čo by si možno ty chcela, aby ženy, ktoré ťa možno ešte nepoznajú, tak aby o tebe vedeli takto na úvod. Ďakujem za veľmi pekné predstavenie. Dala si mi peknú otázku na úvod. No v prvom rade, ideme sa rozprávať aj o mojom projekte, ktoré je moje dieťa. Takže je veľmi pre mňa, dal som si zámer, že nebudem používať tak veľmi slovo veľmi, takže Trinity koncept funguje 6 rokov. To, kde začal a čím začal, je na míle vzdialené od toho, kde sa nachádza dnes. Keby som mala povedať, čo je dnes, tak je to koncept, ktorý je venovaný iba ženám. A dnes už môžem povedať hrdo, že v každom životnom období, lebo naozaj máme ženy, ktoré sú v programe pre tehotné ženy, v programe po pôrode, ženy, ktoré vyslovene iba pracujú s pánvovým dnom, s brušnou diastázou, a dajme tomu iba s fyzickým telom, to znamená, chcú sa dostať do nejakej kondície, chcú lepšie rozumieť telu. Ale potom máme ženy, ktoré chcú ísť hlbšie a to je práve Infinity, kde si aj ty, Peti. A to je program, ktorý, myslím, že tak ako si načrtla, prepája koncept body, mind, spirit, všetko dokopy. A ty si povedala, že sa ti to páči, ako to prepájam, len ver, že je to pre mňa stále taká trošku krížovka, ako to vlastne tým ženám posúvať, lebo je to jazyk, ktorým ja už trochu prirodzenejšie hovorím, aj vzhľadom na to, v akom prostredí sa tu na Bali nachádzam, a prenášať to do inej kultúry, do inej krajiny a sama viem, aké veci riešia ženy na Slovensku a že častokrát sú to existenčné problémy. Tak ako keby snažím sa ten jazyk tak dobre naštelovať, aby bol zrozumiteľný. To presne vnímam, áno, že vlastne častokrát je veľmi dôležité vedieť citlivo komunikovať s tým človekom, aby sme my nebavili sa len niečom, čo je nad, ale veľa žien vlastne nemá zabezpečený iba ten úplný základ. No, mojou takou otázkou je, že vlastne to ani ja o tebe neviem, že program Rehability, myslím si, že bol prvý, či nie? Áno. Keď Áno, poď.
Keď vznikol Trinity koncept, on vlastne vznikol, keď mala moja dcera Naomi 1 rok, cca. A v tomto bode to bola myšlienka iba chcem pomáhať ženám po porode. A vtedy sa to volalo Trinity online program. Vtedy ešte neboli žiadne iné programy. Proste ja som si jedného dňa zmyslela, ja mám vyštudované trénerstvo, takže mám vyštudovanú fakultu telesnej výchovy a športu a ja som si zmyslela, že ja toto chcem robiť z Bali, ale nemalo to, proste ja som si, ako keby, vtedy som mala na Instagrame, ja neviem, 400 ľudí. 400, z toho 390, ktorí ma poznali z tanečného sveta. Jasne. A týmto som napísala, babi, chcem 10 dobrovoľníčok, ktoré chcú byť v Trinity online programe a chcem od vás, aby ste to vyskúšali. A vlastne som si tak double-checkla, či je toto, čo ja chcem vlastne robiť. Super. Takže takto to začalo a vlastne to je ten úvod. Takže žiadne iné programy neboli. To bol vlastne, áno, dnešné rehability bol predtým Trinity online program. Jasne, chápem. Čiže vlastne rehability vzniklo na základe nejakej tvojej rehabilitácie po porode, že mala si tam napríklad možno nejaké problémy alebo nedostatok informácií a potom si sa rozhodla, že chceš to poskytovať ženám? Super otázka. Ja už som tento mini príbeh hovorila často. Ja som rodila v Heimburgu, v porodnici. My sme vtedy bývali v Heimburgu, predtým, než sme sa presťahovali na Bali. A to bol taký môj ultimátny cieľ, ísť rodiť tam. A samozrejme, mala som nejaké základné informácie o brušnej diastáze, ani zďaleka nie toľko, koľko mám dnes, ale vedela som zhruba, o čo idem. Vôbec som sa nad tým ale nezamýšľala. Na izbe som mala kolegyňu spolurodiacu, ktorá vlastne porodila svoje 3. dieťa. Mala naozaj výraznú diastázu, ktorú som videla ja, aj keď som sa vtedy tým nezaoberala. Mala výrazný problém s panvovým dnom, rozumieť takým, že mala prolaps, mala problém ísť na toaletu a jej muž vtedy chodil na týždňovky niekde do zahraničia, takže ona s 3 deťmi mala po tom 3. pôrode ísť domov v Rakúsku, kde je ďaleko od rodiny, postarať sa o 3 deti a o seba. A mám zimomriavky po tele, ako ti to hovorím, lebo som si tak hovorila, že Pane Bože, ona nemá ani len niekde vzadu v hlave nápad, že by išla k nejakému odborníkovi. Ani ju to nenapadne, pretože ona má naozaj čo robiť, aby sa postarala o 3 deti sama. A vtedy som si povedala, že wow, aké by to bolo super, keby si ty nemusela niekde ísť, naštartovať auto, pobaliť veci, zabezpečiť stráženie, ale niekto by ti vedel pomôcť na diaľku. A vtedy ešte takéto programy, aspoň teda na Slovensku, nevedela som o nich. Určite nejaké existovali, ale ja som o nich vtedy nevedela. Super. A už si spomenula prolaps, spomenula si diastázu, tak s čím ešte najčastejšie vlastne chodia ženy do rehability? Že čo najčastejšie riešia? Začalo to naozaj brušnou diastázou a únikom moču. Myslím si, že toto sú také dva stavy, ktoré dovolím si povedať, že veľká väčšina žien pozná a vôbec nemusia byť ani po pôrode. Neskôr sa začali otvárať veci ako bolesť v brušnej dutine, bolesť bedier, bolesť panvy, bolesť lonovej spony, bolesť kostrče, samozrejme s tým súvisiaca bolesť krížov, dysfunkcia panvového dna na úrovni, o ktorej sa až tak nehovorilo, pretože to súvisí veľmi s našim intimným životom. Takže bolesť pri pohlavnom styku, bolesť pri vylúčovaní, s tým súvisiace trávenie a toto sú naozaj všetko veci a to sme iba pri panve a brúšku. Hej? Ale keďže naše telo je nádherné v tom, že súvisí, všetko so všetkým súvisí, tak častokrát tí ženy nemajú vôbec vedomosť o tom, ako tá krčná chrbtica môže súvisieť práve s tým panvovým dnom a všetko iné. Áno. Takže je toho naozaj veľmi veľa, ale keď sme sa sústredili na panvu a na brúško, tak sú to tie veci asi, ktoré som vymenovala. Ja som asi diastázu mala tiež, pretože mne proste počas tehotenstva vznikol v hlave nejaký blok, že som sa začala báť cvičiť brucho, posilovať ho. Ja som vlastne asi 13-14 rokov tancovala, v rámci tancovania sme mali aj tréningy, potom som aj cvičovala, čiže vždycky som bola tak športovo zameraná a v tehotenstve som cvičila tiež, ale brucho som úplne vynechávala celé tehotenstvo, lebo som sa z nejakého dôvodu bála tie svaly spevňovať a vlastne vznikla mi tá diastáza a to som si myslela, že ja keď celý život športujem, že mám pevný ten stred, ale vlastne mi nedošlo, že keď ten stred je pevný, tak to brúško aj tak musí narásť, čiže ma to prekvapilo, že tá diastáza vlastne prišla a mala som ju aj celkom dosť.
A vlastne taktiež som počas tehotenstva mávala problém s tým, že ma bolela kostrč. To som vôbec tomu nerozumela a vôbec som nevedela, že aký to vlastne môže mať nejaký súvis. A vlastne to bolo až také, že som si nevedela sadnúť. Že pár dní som to vravela aj kamoškám, aj Martinovi, že mňa tak boli kostrč a všetci, že tak to je asi normálne, však si ti to tam sa všetko rastie a ja, že ale ja si neviem sadnúť, to asi není normálne. Čiže tiež som toto zažila a vlastne zaujíma ma, že čo si myslíš, že sú také normálne veci, ktoré my v spoločnosti považujeme za normálne, napríklad počas tehotenstva, čo sa týka nejakých bolestí, alebo po pôrode, ale ty si myslíš, že to úplne normálne není a že by sa tomu mala venovať pozornosť. Mám pri sebe akurát práve knihu moju najľúbenejšiu Gabor Mate, Mýtus normálnosti. Vieš, čo je to normálne? O tom by sme sa asi mohli v prvom rade rozprávať a polemizovať a filozofovať, čo je to normálne, pretože to, čo je normálne dnes, nebolo normálne pred 10, 15, 50 rokmi. Ak by som mala povedať, čo sú veci normálne, vieš, každá žena je v nejakom inom štádiu, každá žena rieši niečo iné. Ja som teraz niekde naposledy videla reklamu na vložky na inkontinenciu. To znamená, že my sme sa vlastne posunuli v tom normále tam, že my už ako keby máme riešenie na ten chronický prejav v podstate. A my riešime, ako pracovať s tým, keď má niekto inkontinenciu. Ale neriešime to, prečo, kde, ako vzniká tá inkontinencia a že vlastne môžeme pracovať s ňou, nie s tým jej prejavom. Myslím si, že každá vec, ktorá sa vyskytne po pôrode, môže byť braná ako normálna, pretože sme tak veľmi individuálni ako bytosti, že od brušnej diastázy, cez bolestivý pohlavný styk, cez únavu, cez hnev, cez frustráciu, všetko môže byť normálne. Ak sa bavíme o nejakom krátkodobom prejave, ako náhle sa bavíme o nejakom chronickom, dlhodobom, niečo, čo ma dlhodobo trápi, vyslovene to na mne sedí, domnievam sa, že to nie je normálne. Takže všetky stavy po porode, s ktorými sa žena stretne, vieš, nejaká žena vôbec nemusí mať brušnú diastázu, ale má bolestivý pohlavný styk. Okay? Nejaká žena, ktorá teraz toto pozerá, si povie, wow, ja nemám vôbec nič z tohto, ale má extrémne úzkosti a cíti strach v každej činnosti, ktorú počas dňa robí. Ale vôbec nemá brušnú diastázu a oslabené pánvové dno. Čiže všetko toto sú veci, ktoré, dovolím si povedať, sú normálne po porode, vzhľadom na to, čo všetko si tá žena vlastne prejde, ale asi chronicky dlhodobo normálne nie sú. Žiadna z nich. Rozumiem. Toto je inak skvelé povedať, že tam presne vlastne môže byť zaradené nielen tejto fyzické veci, ale presne aj to, že cítiš neustále strach, alebo že cítiš tie úzkosti. Napríklad ja som si minule uvedomila, že ja som aj v detstve cítila úzkosti, ale že som nevedela, že to sú úzkosti, lebo nikto mi nevedel to pomenovať, že to je úzkosť. Len som sa tak nejak cítila zvláštne a vedela som, že takto sa asi opäť cítiť nechcem, ale že vlastne je skvelé, že sa to začína pomenovávať a presne je v tom dôležité aj podľa mňa nerobiť z toho, že teraz si zlá alebo že teraz toto je zlé a musíš to rýchlo zmeniť, že je pre Boha živého, lebo to práve nás odtlača od toho, aby sme to reálne v sebe si všimli, otvorili a vedeli to nejakým spôsobom pustiť. No ja si myslím, že za väčšinou vecí, ktoré sú pri ženskom tele po porode, je veľa hanby. Určite. Je hanba. To znamená, je hanba, keď mi cvrkne. Ale nikomu o tom nepoviem, lebo sa hanbím. Dokonca sa hanbím sama pred sebou. S tým mám ja skúsenosť so ženami. Je hanba mať brušnú diastázu, mať ovisnuté brúško, tak si dám celé plavky, keď idem na dovolenku. A pritom mám krásnu postavu, som chudá, alebo nemám tuk na tele, ale mám ovisnuté brúško, dám si plavky. A pritom sú to veci všetky, ktoré perfektne si to naštartovala tým, že si povedala, že stačilo by si to vlastne priznať sama pred sebou. Že, mám únik moču. Idem skúsiť s tým niečo robiť. Mám brušnú diastázu. To neznamená to, že to hneď vyriešim. Ani by to nemusel byť môj zámer. Ale stačilo by ako keby také, že sama pred sebou si to priznám. Mám úzkosť. Viem, že to, čo prežívam, aj napriek tomu, že 4 kamarátky okolo mi povedia, to je normálne. A ja mám úzkosti, daj si pohár vína.
Ale ja viem, že sa necítim dobre. Ja to viem. A ja sa takto nechcem cítiť. A myslím si, že to posledné, čo voči tomu môže mať, je odpor, pretože to sa navzájom bude niekde určite byť v rámci energie. Takže to, čo môžem ako keby urobiť, je, že si to priznám pred sebou. Takto sa cítim. A možno to nevyriešim zajtra, ani o týždeň, ale aspoň viem, že sa takto cítim. Toto ešte určite chcem otvárať, túto tému, vlastne celkovo vnímanie svojho tela, hlavne po pôrode. Ja napríklad mala som obdobie, kedy som mala viac chýl, ako mám teraz a mám pocit, že som sa cítila sebavedomejšie, než sa cítim teraz. Čiže to je taký ten paradox, že človek, ja keď vidím nejakú krásnu ženu, pre mňa krásnu, tak si poviem, že wow, že proste ona určite nemá žiadne problémy so sebavedomím, ale pritom to vôbec s tým nemá nič spoločné. Že No, ja, keď som mala o 5 kg naviac, tak som mala problém, že mám tuk na bruchu, ale mala som taký pekný gulatý zadok a to sa mi strašne páčilo. A teraz nemám tuk na bruchu, ale mám menší zadok a opäť sa mi to nepáči. Že vždy tam je niečo, čo ti proste prekáža a to si vravím, že kde sa to zobralo, taká neskutočná prísnosť a neskutočná taká, že niekedy vieme byť voči sebe tak strašne kritické. veľmi pekne si mi nahrala, lebo toto by som naozaj chcela povedať v rámci sebavedomia, čo možno, dobre, nechcem to podceňovať, ale myslím si, že málo žien si to neuvedomuje. Možno to aj vie niekde, ale si to neuvedomuje. Náš kor, naše brúško, a je jedno, koľko máš na sebe tuku, je jedno, aká si veľká, malá, vysoká, hociaká, náš kor má v sebe brutálnu silu. Už iba tým, že vlastne súvisí s treťou čakrou, hej, solar plexus. Solar plexus je ego, je sense of self, to znamená ja, ako keby sebavedomie, seba uvedomenie. V momente, keď žena po pôrode sa začne venovať koru, brušným svalom, opätovnému spevneniu, to neznamená, že schudne, to znamená, že naberá silu, naberá vedomie toho koru, dramaticky sa jej začne zvyšovať sebavedomie. To vidím na ženách v rehability, že tým 8-týždňovým programom, keď prechádzajú, to je, že oni sa úplne začnú otvárať, lebo ten kor sa začína spevňovať a to energetické centrum nezaprieš. Ono sa úplne začne perfektne tvárovať voči tomu telu a to je to sebavedomie, kedy častokrát tie ženy vôbec nemusia schudnúť, ale cítia sa lepšie vo vlastnom tele. To je skvelé. Ja som sa napríklad po porode cítila úplne sebavedomo. Bude to aj tým, že som proste chcela rodiť doma, podarilo sa to doma. Mala som okolo seba, vďaka Bohu, aj prostriedky, aj ľudí, ktorí mi pomáhali a bola som obklopená naozaj ľuďmi, ktorí tu boli pre mňa a ja som proste mala priestor byť tu len s tým dieťaťom. A cítila som sa extrémne sebavedomo a mala som aj veľmi rýchlo chuť na sex, že vôbec som tam nemala také nejaké, lebo nemala som ani poranenie, ani šitie, ani nič. Čiže bola som v tom otvorená, ale začalo sa to viacej otvárať tak po pol roku. Také, že začínala som zažívať vlastne také vyhorenie materské, dá sa povedať. To sme riešili my spolu raz na terapii, na takej session. A vlastne začalo tam aj vznikať takéto, že ako vnímam svoje telo, to telo sa stále menilo. Ja som si myslela, že akože po 6. nedeli sa to tak nejako zastabilizuje, ale ono to telo sa mení ešte stále aj teraz a to som ešte rok po pôrode. Takže to ma napríklad veľmi prekvapilo. A keď som pri tom pôrode, tak mňa zaujíma, že vlastne ako ty vnímaš, že môže mať pôrod súvis vlastne s rehabilitáciou a s rekonvalescenciou po pôrode, že či si myslíš, že tam hrá rolu proste to, či sme zažili nejaký traumatický pôrod, alebo či to bol pôrod, v ktorom sme mali možno nejakú menšiu traumu, alebo nemáme z toho nejaké veľké psychické újmy, že ako to spolu súvisí a či to nejako spolu súvisí. To je tak obrovská otázka a tak silná otázka, že o tej by sme samostatne asi mohli nahrať jeden podcast alebo jeden rozhovor. Je tam strašne veľa faktorov, ktoré toto ovplyvňujú. Ja si nedovolím možno hodnotiť, kto zažil akú traumu, pretože to, čo zažila jedna žena, je to pre ňu obrovská trauma, traumatické, má na to hrozné spomienky. Iná žena môže vyhodnotiť subjektívne ako niečo, čo sa jej vôbec nedotýka. Takže toto je naozaj veľmi individuálne. Ale myslím si, že som o tom presvedčená aj na základe svojho vlastného príbehu, aj na základe príbehu žien, s ktorými pracujem, že to,
aký máme za sebou pôrod, ovplyvňuje našu poporodnú rehabilitáciu. Veľmi často sa to otvára práve pri pôrode sekciou. To znamená, aj keby sme si povedali, že to bola nádherná sekcia, že tam prebiehol bonding, že som mala kontakt, kožu na kožu, všetko bolo perfektné, bola som na to pripravená, bola som s tým uzrozumená. Je tam jazva, ktorá je na mojom podbrúšku. A táto jazva niečo symbolizuje a celý tento proces uzdravovania jazvy na tom fyzickom, emočnom, energetickom, spirituálnom tele ovplyvňuje priamo moju rehabilitáciu. Častokrát, a to určite vieš, aj sama na sebe po porode, ale hlavne teda hovorím o ženách po sekcii, že tie ženy sú, majú za sebou teda možno aj teda traumatickejšiu sekciu a cvičia, perfektne sa stravujú, chodia na prechádzky, vzťah s dieťatkom majú super, domácnosť je perfektná, všetko tip-top, ale tá rehabilitácia sa vôbec nehybe. A v momente, keď sa vrátia naspäť k tej jazve, keď sa vrátia k tomu pôrodnému príbehu, keď si to oplačú, vyzúria, vyhnevajú, možno vyriešia s terapeutom, hej, tam je hrozne veľa vrstiev, ktoré s tým súvisia, tak tá jazva sa začne sama krásne hojiť, zatvárať, začne byť flexibilnejšia, pohyblivejšia. Takže to je sekcia iba, hej. Teraz by sme sa mohli baviť o vaginálnom pôrode, o dĺžke, o polohe, v ktorej ženy rodia, o tom, aký majú personál, ako majú dulu. Áno, odpoveď na tvoju otázku veľmi jednoducho. Som si 150% istá, že to, akým spôsobom rodíme, ovplyvňuje našu poporodnú rehabilitáciu. A to, či je trauma malá alebo veľká, toto všetko je veľmi individuálny proces. Ty si povedala na začiatku jednu krásnu vetu, že vlastne myslím si, že nikto z nás není oprávnený hovoriť, že kto akú traumu môže mať. Že jedna žena povie, že z tohto mám traumu, druhá žena povie, že čo, veď to pre mňa vôbec nič nebolo. Ja to sama vidím, že ja som vyrastala v tej istej rodine, v ktorej vyrastala moja sestra a ja mám úplne iné traumy, ako má moja sestra. Takže nemáme teraz právo hovoriť, že ty si vymýšľaš, že to sa nedialo, alebo že a to ako toto ty môžeš riešiť, ja to neriešim. Čiže tam je strašne dôležitá presne tá citlivosť k sebe aj k tým druhým, že každý máme tie úrovne aj tej citlivosti niekde inde a vlastne trauma nemusí byť spôsobená len niečím, že som mala okolo seba zlé prostredie alebo zlých ľudí, ale že to vzniká niekde úplne inde. A ja som raz videla, že si zdieľala jedno reelsko na Instagrame, kde vlastne jedna influencerka hovorila o tom, že nemusíš mať traumu z pôrodu, že chod do dobrej pôrodnice. A ty si tam presne písala, že trauma z pôrodu není len o pôrodnici a s tým úplne súzniem. A vlastne zaujíma ma, či ty vnímaš, že či každý jeden pôrod je nejakým spôsobom trauma, alebo či sa tomu dá vyhnúť a či vlastne sa tomu chceme vyhnúť. Cítim sa poctená, že mi dávaš tieto otázky. Neviem, či mi všetky prináležia, ale chceš vedieť môj názor, hej? Toto nie je odborný podcast, je to rozhovor, tak ti na to ten názor poviem. Myslím si, že začnem asi tým, čo povedala Radmila Telváková, terapeutka, s ktorou pracuješ už aj ty teraz. Keď sa dieťa chytí sporáka a popáli sa, páli ho to? Páli. Keď mu mama príde povedať, ocino, detko, hocikto, neboj sa, nepáli, poď ukáž, nepáli. To je hlúposť. Páli ho to. To znamená, ja som subjektívne zažila, a možno by som ani nepoužívala vyslovene slovo trauma, lebo to slovíčko je teraz veľmi brané na ľahkú váhu, ale zažila som nejakú skutočnosť, ktorá ma zasiahla a mňa zasiahla. To, že teba nezasiahla, súvisí s tvojim predkami, s tvojim detstvom, s tvojim minulým životom, s tvojimi skúsenostiami, presvedčianiami, emóciami. Je to tvoja vec, mňa zasiahla. Keby aj mnoho žien není otvorený emóciám, prežívaniu, pocitom. Čiže častokrát po porode nedokážu vyhodnotiť trauma, aká trauma. Však som porodila, všetci sme zdraví, všetci sme nažive, všetko je fajn. Čiže oni zatiaľ, a môže to byť pokojne tak do konca života, že zatiaľ nemajú vôbec otvorené tie dvere tomu, že všetko je fajn, veď som tu, fungujeme, ďalej, ideme dopredu, žiadne obzretie sa dozadu.
Na tej fyzickej úrovni aj vaginálny pôrod, aj cisársky pôrod je trauma, je nejaký zásah do tela. Takže môžeme tvrdiť, že aj keby to nebolo na tej emočnej úrovni a boli sme si iba povedali, že buď nič nerozmýšľame nad tým, alebo je to brutálny prerod, som tým namotivovaná, je to môj zdroj, som z toho úplne nadšená a teraz akože z tejto energie ja ďalej žijem, super. Ale na fyzickej úrovni pôrodnými cestami, pôrodným kanálom prešlo babetko. Je to trauma? Jasné, veď aká hlavička ti prešla vaginálnym otvorom? Cez sekciu, a veď otvorili mi celé brucho, aby mohli vybrať to babetko. Takže áno, na tejto úrovni asi sa môžeme zhodnúť, že je to určite trauma. Rovnako, keď padneš na lyžiach, narazíš si kostolič, tak je to trauma. Áno. Okay? Takže asi by som to tu uzavrela, že na tej fyzickej úrovni určite, na tej emočnej, energetickej, mentálnej, spirituálnej, neviem, ako sme tomu otvorení. To si asi každý nech si dá túto otázku sám. Áno, áno. A ja vnímam, že sa veľmi hovorí ako keby iba o tom pôrode, ale častokrát tou traumou môže byť pre ženu aj to, čo bolo po pôrode. Že veľakrát sa rieši len pôrod a vlastne zabúda sa na to, čo všetko je po pôrode, aké obrovské zmeny tu prinesie a že veľa žien to proste prefacká, že zrazu zistia, že ja som niekto úplne iný a ja proste teraz už neviem fungovať ako kedysi a vlastne a mne sa to deje, že sa niekedy ocitám v bode, že viem, že dozadu už ísť nechcem, že tým smerom už ísť nechcem, lebo to už je uzavreté, ale ani dopredu neviem ako a zrazu sa cítiš, že si taký iba nejaký skľúčený a ak nemáš pri sebe tých správnych ľudí, ak možno máš problém požiadať o pomoc, tak vlastne z tohto ti môže vzniknúť trauma, že sa úplne uzavrieš aj inému dieťaťu napríklad, lebo už nebudeš chcieť toto viacej zažiť. Ja si ale myslím, Peti, že podľa mňa je fantastické chvíľu stať na mieste. A chvíľu si povedať, opäť to priznanie, hej, že chvíľku si povedať, ja vôbec neviem, čo sa deje. Som mega dezorientovaná. Vôbec neviem, kto som bola. Vôbec neviem, kto chcem byť. Neviem, aký mám vzťah s mužom, vôbec sa neviem naladiť na to dieťa. Toto je podľa mňa fantastický bod. To je východzí bod. Lebo inak mám za to, že sa pretvarujeme nejakým spôsobom. Hej, že jasné, ja som teraz pred pôrodom robila toto, tak ja v tom idem pokračovať, lebo to je moja životná cesta, ja tady idem. Lenže tá žena a špeciálne po pôrode, prvorodička, zažíva obrovskú zmenu. To je tak strašný prerod na všetkých možných úrovniach. Ty si, Peti, hovorila, že rok alebo pár mesiacov. Minimálne 2 roky trvá, kým sa žena dostane z prvého pôrodu. Predstavme si, že dovtedy má ďalšie dieťa. To sú obrovské zmeny. To znamená, že toto všetko sú že brutálne prerody a stáť na mieste a priznať si to, že ja neviem, je podľa mňa super. Áno, toto je veľmi dobrá myšlienka, ale mám pocit, že veľa z nás žijeme v takej dobe, aj keď nechcem to házať na dobu, ale že máme tak potrebu mať všetko pod kontrolou. Ja sama častokrát vidím, že to mám a ja som taká vôbec nebola, že mne sa materstvom otvorili témy, ktoré vôbec predtým neboli témami, vôbec. Že ja som vôbec o sebe napríklad nevedela, že ja mám v sebe nejaký perfekcionizmus. To sa mi úplne otvorilo až materstvom. Alebo presne tieto veci mať potrebu mať pod kontrolou vlastne všetko. A keď som niekde, že neviem, že ani či doprava, ani doľava, tak sa cítim taká vlastne zraniteľná a to si myslím, že je veľmi tá téma nás, matiek po porode, že sme veľmi zraniteľné, že zrazu potrebujeme, aby sa o nás niekto staral, aby sme proste boli vyživované, potrebujeme častokrát si vedieť vypýtať pomoc, lebo sami to nezvládame a tam sa presne otvárajú tie témy, že či to dokážeme, či veríme, že si to zaslúžime, aby nám niekto pomáhal, či si zaslúžime to, že o nás má byť postarané a to sú tak hlboké témy, že by som si priala, že by sa o tom viacej rozprávalo s takým citom, že naozaj to sú neskutočne hlboké veci. Peti, krásne o tom hovoríš. Je to nádherné, že ty si dovoluješ tie veci cítiť. To, o čom rozprávaš, je zrnko v mori, ktoré proste, alebo kvapka v mori, ktoré, tam je tak strašne veľa vecí, ktoré sa nám otvára. Opäť sa vrátim k tomu, že tak hrozne veľa žien si to nedovolí si to cítiť. Hej? A všetky tie, nedovolí si to komunikovať, nevie to komunikovať, uzavrú sa a tak ďalej. Ale sú to krásne veci, to je príležitosť. Pre mňa bol moje prvé tehotenstvo a pôrod
obrovská príležitosť. A mohla som sa rozhodnúť a stále sa v podstate môžem rozhodnúť každý deň, či tú príležitosť si ju vyzdvihnem a začnem s ňou pracovať, alebo si poviem, že tam mi bolo dobre, možno mi by mohlo byť lepšie, ale tam mi bolo dobre, tu sa cítim fajn, tak ja tu zostanem. A to nie je zlé. Hej, že to ako keby vo finále to nie je zlé, že tú príležitosť máme každý deň, každý moment rozhodnúť sa. Áno. Dobre, vráťme sa trošku ešte k tomu pámovému dnu opäť, že ja by som rada vedela možno taký nejaký praktický tip, že čomu sa vlastne môžeme vyhnúť, aby tá rehabilitácia mohla byť po tom pôrode čo najbezpečnejšia a čo najplynulejšia. Čomu sa môžem vyhnúť počas tehotenstva? Alebo celkovo Tehotenstva aj po pôrode, také nejaké typy, lebo napríklad ja viem, že som mala problémy s kostrčou počas tehotenstva, pretože som sa extrémne zakláňala a nevedela som vlastne spevniť ten kôr, potom keď som si viazala brúško, už mi to pomohlo, ale napríklad také, viem, že to je veľmi široká téma, že sa nedá povedať všetko, ale také nejaké prvé veci, ktoré ti napadnú, čomu sa môžeme vyhnúť aj v tehotenstve, aj po pôrode, aby tá rehabilitácia išla proste čo najbezpečnejšie. Ja by som povedala, že asi dve veci sú pre mňa úplný základ, s čím si myslím, že pracujú aj ženy počas tehotenstva, aj po porode, aj vlastne by s tým mal pracovať každý. Držanie tela a dých. To sú dve veci, ktoré sú absolútne kľúčové, nevyhnutné a je to vlastne prevencia voči všetkému. Lebo opäť, ten únik moču pokojne môže nastať. Aj keď budem perfektne cvičiť, budem všetko robiť tip-top, on môže nastať. Hej, tam sú tak obrovské fyziologické zmeny, tlak, proste milión vecí, on môže nastať. Ale ja tým, že po pôrode, a teraz dobre, bavme sa o období po pôrode, ja tým, že po pôrode začnem pracovať s tou zmenou ťažiska, začnem pracovať s tým, že už zrazu nemám v brúšku to bábätko, že sa musím inak voči sebe postaviť vyslovene. A v tomto postavení, ktoré nikdy nebude 100%, ale budem sa snažiť o to, aby bolo čo najlepšie, začnem správne zdravo dýchať, je obrovská šanca toho, že zrehabilitujem aj bez toho, aby som musela cvičiť. Tu asi je výborné povedať, že veľa žien ešte stále dnes povie, ale veď moja babka nemusela cvičiť a ona toto nemala. Poprvé, nevieme, či to mala, pretože sa o tom nehovorilo, hanbila sa o tom pravdepodobne hovoriť. Koľko žien po porode nosí doživotne vložky, alebo nosilo, hej, keby sme sa našich prababiek spýtali, nevieme, nehovorilo sa o tom. A druhá vec je, že áno, naše prababky nesedeli za počítačom, ale makali na poli, zbierali jablká, to, čo my už v dnešnej dobe málo kedy robíme. Takže držanie tela a dých. Pretože držaním tela a dýchom ten kór bude sám pracovať funkčne. Tým pádom, keďže svaly panvového dna sú súčasťou kóru a bránica je súčasťou kóru, tak potom tento celý komplex zrazu pracuje sám, bez toho, aby ja som si musela láhnuť na podložku a 20 minút denne si zacvičila. Jasné. Ďakujem, dobre. Ale jasné, akože ak sa bavíme o tých praktických typoch, tak nešla by som si zabehať po porode ani prvých 6 týždňov, ani prvých 16 týždňov, nešla by som behať schody. Keby som si kýchla, zakašľala, tak sa predkloním, vstávam z postele cez bočnú stranu a všetky tieto praktické typy, ktoré práve teda riešime v rehabilitácii. Áno, aj v rehability, ale ja si pamätám, že keď som ešte nebola na rehability, ale ešte som len v tehotenstve zisťovala, čo ako robiť, tak aj tvoj Instagram mi priniesol veľmi veľa dobrých praktických tipov, takže určite sledujte aj Zuzku na Instagrame. A my teda ešte nekončíme, akurát sa presúvame na Hero Hero, pretože na Hero Hero budete mať taký viacej prémiový obsah, kde dáme aj také praktické tipy na diastázu a otvoríme témy ako je sexualita, alebo napríklad ako súvisí zatínanie zubov a škrípanie zubov s našim pánvovým dnom. Takže ďakujeme, že ste si to pozreli a my pokračujeme na Hero Hero. Myslím, že brušná diastáza je úžasný fakt, je nevyhnutná v tehotenstve. Tak sa robilo z toho také halo, že oni majú diastázu a že ako keby to bola nejaká choroba. Ideš na operáciu kolena, tak ti povedia, toľko to rehabilituješ, toľko to týždňov. Ideš po porode, povedia ti, po 6 týždňoch môžeš robiť už čokoľvek. OK, porodili sme, čo ďalej? Kedy idem pracovať? Už maily idem pozrieť druhý deň? Absolútne nemajú tendenciu spomaliť. Také sa tam vynárajú výčitky, že nerobím nič a dovolme, nech sa vynára všetko, čo sa vynárať má, a aj keď nás to niekedy možno zastraší. Je tabu v spoločnosti, že na pár týždňov po pôrode
má chuť na sex. S druhými citlivo komunikovať len na takej úrovni, na akej viem komunikovať citlivo so sebou. Ako môže mať niečo, čo je tuto, súvis s niečím, čo je tu dole? To, že ja mám napätie v jednej časti tela, a teraz sa bavíme o sánke, je pravdepodobné, že také isté napätie alebo podobné napätie mám aj v pánvovom dne. Hovorím ženám, ktoré nevedia uvoľniť pánvové dno, začnite si spievať. Myslíš si, že práca s pánvovým dnom po porode môže mať nejaký vplyv na sexuálny život po porode? Som o tom presvedčená.